Takže ahoj, ja som Nina. Čau, ja som Nina. A máme tu aj Zuzu, ale tu... To a dneska bude iba asi spievať. Áno, takže dneska tu máme make-up challenge, ja budem malovať Ninu a to bude koniec. Áno, ja budem krásna, pozrite sa na mňa, ani vlasy nemám. Dobre, takže nejakú šatku. Prosím ťa, nenajdi prvú ponožku a nedaj mi ju k očiam. Ja začínam prvá, čo malujem prvá. Dobre, ja iba kúkam, čo všetko tu No dobre, zaviaž mi to. Som tam? Ja ako prvá teba malujem. Ja malujem teba. Ale prečo? Ja som zabudla. My hair. Jebať. Pardon. Au! No dobre, daj, som vidieť tam? Ale čo ti mám podať? No, čím chceš začať? Pudrom. Dobre, daj mi to. Počkaj, ježiš, jak sa mi to podala, no. Počkaj, idete tam vidieť? Áno. Počkaj, ja si ti musím Ježiši, Drž to. Ja si musím ohmatať. Kde, prosím ťa? Bojím sa, jak to bude vyzerať, ale... Nie, tam mám oko! To musí vyzerať nádherne. Toto môžeme schovať? Áno, a nešahaj mi na stehno. Ale ja to slova nič nevidím. Tak chill. Očami napríklad. Vyber si slabšie alebo tmavšie stieny. Slabšie. Ale tie tmavšie idú ľahšie dole. Tak tmavšie, a kde to je? Čo je to? Ten, čo si machli na Zuze s ňou po ulici. Aha. Počkaj, ideme tam vidieť. Áno, to je toto. A prosím ťa, ja ti nastavím prst a ukážem ti. Nie, to sa nerobí prstom, moja zlatá. A či? Ja mám na to štetec. Ktorý bude určite na... V tvojom oku. Dobre. A tu máš. Babkina potom. Čala. Vybrala si nejakú farbu. Áno. Máš ho tu? Nie. Ale čak je to na Toto je čierna? Áno. Toto je aká? Toto je hovnová. Ale moc tam nemachaj, lebo sa mi tak zotiere. Toto? Prvé, toto čo ide? A kde to ide? Bo ja sa Na viečko, zavri oči. To je krásne. Obočie. Dobre, druhé oko. Ja sa nebudem. Dobre, ja ti dám na konci aj. Dobre, máš to dobre. Zase moje obočie. To je tvoje oko, však to cítim. Au. Dobre. Nekúkaj sa, Nina. Nina, ty sa otoč takto ku mne. No dobre, že ti mám čo podať. Už ma bolia myhalnice z toho. Čo ti mám podať? Rúž? Nie, puder, to rúžové, taký rúžový. Dobre, nehmataj tam! Také rúžové. Počkaj, ako vyzerá. A ešte taký ten oný štetec. Nie, ale kde to je? Ukážem sa, počkaj takto. Dobre, ti vystýli. Ale nekúkaj sa na mňa. Dobre, nekúkam sa tak. Toto, drž to. Toto, aha, už viem. To som pekné zelené, číska šlapka. Ešte dáme toto, to sú to sú trbletky na oči. Tak poďte najskôr dáme trbletky na oči, daj mi to na ten štetec. Nie, trblietky na oči. Áno, ale iba tváři trošička vytlač. Trblietky na oči, čo sa strašne ľahko dáva dole. Trošička. Troška, Nina. Takto? Dobre? Tak toto držíš dobre. Neobracaj to, lebo bude to zlé. A kde sa to dáva? Na oči. A to je moje očie. To je to dobre, to už je dobre. Dobre, dosť. Dobre, zavri to. Je to zavreté, čo? Teraz Toto, tu máš tuto? Toto a nájdete mi takéto lenže rúžové. Aha, to som tu videla. Zavri oči. Prečo rúžové? Lebo... Ja nechcem byť rúžová šlapka. Iba tam vidieť, dobre, ideme tam. A nekúkaj sa na mňa. Nekúkala, ty mala sklonenú nohu, takže to nie. No, takže kde to je? Nina! Prestaň robiť bordel, lebo ti nechty namalujem. Počkaj, ale ja som farboslepá. Tu je zelená. Tu je... Zelená. Ale ono to tu není. Tak keď si to videla, tak to musí byť. Ale ja neviem, kedy som to videla. Toto je na čo? Dobre. A Nina, čo nás čaká jasenka? Nie! Nerúžiš sa a nič takého. Tu máš... Tak dáme fialové, áno, no. fialová.
To je na čo vlastne? Na lica. Už teraz vyzerám jak čínska šlapka. Kde to dávaš? Sem. Počkaj. Drž mi to. Ukáž, kam sa mi dávaš pre... To je môj krk. Nekúkaj sa na seba. Kde to máš? Ty si mi vrazila do oka. Nemáš zač. Moja Hej, ale však si je tak... Ja si to dám. Nie, to nemôžeš ty, to musím iba ja. Ukáž, poriadne to som ujímaš. Dobre. Ty budeš, jak má, keby už tam mám modrinky, dobre? Ja sa bojím. Dobre. Dobre? Teraz mi daj riasenku. A to deje. Ježiš, mi viete, jak vyzerá riasenka. Viem, ale neviem, kde to je. To je také dlhé. Také podlhovaté, že? Toto. To je rovná, neboj. Ne, nie. Kriste. Drž toto. Nina, to bude. Ale však poď bližšie. Hej, Pomaly, dobre, radšej mi daj pomaly. tú druhú, tá farby viacej. No, pomaly, dobre. Takú pustú rúžovú. Tu dole je tak, kde, tu som videla dole. Tu. Nina, ale íď s tým opatrne. Nie. Chceš? Tak keď vytiahla, Chceš no som- tak som sa hneď lákala. Ja som Nekúkaj tak. sa na mňa. Čakaj. Čiže tu máš oko? Ty kokos, ona. Ale, ty si čo? ale, poď sem. Poď sem. Dobre, dosť, ale Ešte. to je líco. Aha. To je líco. Počkaj, kde to je? Ja to, ale Nina, musíš uznať, že ja nič neviem. Dobre. Ona mi spichla, Dobre, zavri to. Jak vyzerám, nechcem. Mám špinavý prst. Nepozeraj sa. Čo ma učil dať? Teraz by mali z rúž. A aký ja si vyberiem? Baby lips. No najskôr baby lips, potom červený a potom balzám. Baby lips, Zuzana, to není, to je nie, ten mám pokazený skôr. Tu je. Ten najskôr balzám, ktorý tiež troška farby. Poď bližšie. Skúšam sa tráfať presne. Tráfam sa, že hej, zatiaľ to dávam. Jasné. To nie je ešte nič dobrého. Dobre. Čo je toto? Á, to je brada. To je obočie. Aha. Nechaj to, ale neodmakni to, lebo prosím ťa neodmakni to, lebo ty otestuješ, že ja poznám všetko trošku. Taký dlhý, podlhovatý, rúž červený. Ukáž, ja ti ho nájdem. Nie, to nevidím. On je oboj strany, ten čo hľadám. No, Zuzana, toto je riasenka, nie rúž. To? Či Koľko čo to je? natáčame? 8 minút, to je dobré. To tu nemáš. Čo je toto? To ide pod oči. Díky, že si mi to pripomínala. Aká je to farba? Nina, ja nechcem byť čínska Čo máš byť, no? To bol môj cieľ. Jarocká, Kunda. ktorá sa nemaluje. Ale ja ťa nevidím. Počkaj, ja ti to podržím. Nie. Kde pod oči? Nie, Tam, keď nie. som mala kruhy pod očami. Áno, to sa ma, tak ti nadáme. Aha, ja som tam dávaš hore. Ja viem, však preto, to som dala hore, aby si vyberala krajšie. Jasné, ja to vyzerám jak. Hej. Ešte ti chcem dať obočie. Sladké. Au. Priznávam, trbetky z obočie sa ťažko Nina, dajú. môžem potom teba namalovať? Asi ne. Prosím. No tak okej. Budem malovať jedno. Ale ja chcem radšej tie svetlé. Dobre. Ja, sama. Ten je z Avonu. Čo robíš? Kde ma to maluješ? Však ťa malujem normálne. Toto by som... Ale to má cez pol tváre, nie? Že bude to Joker. Ona mi žere ten rúž. Okay. Ja nechcem. Ešte jeden. Ešte Bauza. To čo? To na pery. Ja sama. To kde máš? Poď
mám na sebe. Dobre. Ešte odmotám. No, máme všetko. Áno. Takže slávnostne otvorenie Zuza poď za mňa a strhni mi to. Nie strhnúť, lebo tam mám vás. Poď za mňa, daj mi to Zula slávnostne. Inak sa pozrie na mňa. Takže táto som dopadla. A tu mám ten jebák. Ty si dostala jebák odo mňa. No výborne. Ukaž sa mi. Ale tie myhaly som sa celkom... Dobre, ideme to lebo má porad. Dobre. Takže čau. Iná teraz to budem malovať ja.